Ok, čaky, ja som pri dnešnom videjku, toto bude part 2, bude to posledný part, moja sestra vápuje, pretože na to video nedávate moc veľa lajkov a proste, neviem, tento part nemá moc lajkov a napíšte mi do komentárov, aký potom ďalší názov by som mala našiť, ja neviem, treba, že moja sestra tak, alebo akýkoľvek, alebo môj brat, tak chápete? Napríklad teraz si vymyslím rýchlo nejaký, napríklad moja mama ma nenávidí a tak. Takže bola by som rada, keby ste dali like na video a až na to. O chvíľu ešte by som chcela porázať na to tu, pretože proste sa mi už som to na triliónty krát, pretože sa mi proste vyplo nahrávanie, alebo som zabudla tam dať nejaký odsek, proste nebolo ma tam počuť v tom videu a tak, takže ľudia, prosím, no hate, ale chápte, proste neviem, musím to točiť na 1000 krát. Takže ľudia, toto akože si proste nevšimnete, hej. Takže, ok. Môžeme začať. Ja sa strašne nudím. Mohla by som ísť von. Mali sme ísť na ten školský výlet, ale mi sa to nic ďaleka nechce. Kamže moja milá, máš zaracha. Čo? Táto auto mi spraviť nemôžeš. Ale môže. Čo si sa tak divne navoňala? Nikam neješ. Dobre, tak to zhniem doma. Fakt. Najhorší rodičia. Toto si zapamätám. Čo sa zase deje? Chce ísť. Sa jej to presne zakázalo. A tak to teraz hniem doma. Ale mám okno skryté. Takže musím sa postaviť a musím ho preskočiť. Čakať. Musím ako vyskočiť. Hopa. Ľudia, akože proste vyskočila z toho okna. Ešte šťastie, že to bolo mäkké. Dúfam, že to nebudú tí bíbkári. No mám verkať. Pardon. Dneska asi budem spať tu. Ja mi sa tak nechce. Alebo nie, ja sa proste večer vrátim domov. Sa mi vôbec nechce. Ja tu nemám vapík. Som zvolil vapík. Zasviece. Preskočím tento plot, alebo nie sem zájdem, to by mohol byť dobrý nápad. Tam by mal bývať môj kamarát. Hop. Hop, takže vyliezla som. Ahoj, Nick. Proste ja neviem, jak sa volajú. Asi Nick. Čo tu robíš? Typek. Môžem to od teba byť? Čo, ako mi to si pomiatla? Prosím. Isto nie. Prosím, budem robiť to, čo povieš. Tak to áno. Čo chce so mnou robiť? Dúfam, že nič zlé. Naplno. Hlavne, že mám kde bývať. Asi si určite hladná. Áno. Ja som ti niečo nájde, nepoď. Dobre. Máš hlavne prosím ťa vapík. Jasno, že mám vapík. To nesem ti. Teším sa.
Konečně. Je mi zle. Určitě si v pohodě. To je len kašel. To bude dobré. Strašně mi bolí v krku. To nemůže z té vejpy. Tu máš džus. Děkuji. Jsem hladná, než mi to něco najde, něco dobré. Taky špagety tu mám. Ty vole, to nevím dať. Tak, děkuji. Mi je lepší. Špagety si robil sám, jsou vynikajúce. Děkuji. Tak pojďme si láhnout. Yes. Pár hodin neskôr. Až to som tu len deň, koľko je hodín? To už som tu deň? Rick, stávaj, musím si pohnúť. Čo? Čau. Utekám. Som tu. No. Ja neverím, vy ste ma našli. Okolo, takže toto bude asi koniec tohto partu, pretože neviem mi zbytočne na to, že ešte tak dlho, pretože na tom videjku nedávate moc veľa lajkov, že ak by ste chceli ďalší part, kde to dokončím, tak dajte aspoň 5 lajkov a vidíme sa pri ďalšom videjku, takže čauky.